Ahoj, tu je Lukáš a dnes vám prinášam recenziu na značku, ktorú možno ste tiež nepočuli, možno ste už niečo začuli a som rád, že vám môžem o nej povedať a je to konkrétne značka Freedom Professional Makeup London. Možno keď ste sa už na ňu pozreli alebo keď vám ukážem takto balenia, vám to bude niečo pripomínať a tí, ktorí si myslíte, že to vyzerá ako Makeup Revolution, tak sa vôbec nemýlite, lebo je to vlastne od rovnakej firmy, ako píšu, najprv začali s revolúciou a teraz je tu Freedom, čiže sloboda. Mám tu paletku očných tieňov, ako ste už videli, a tiež rozjasňovačov, blushov a v podstate trošku aj kontúrovačov. Takže to je táto, tu zakriem zrkadlo a dokonca tu mám aj jeden rúž od nich v zaujímavej farbe a dosť nešednej, a to je tento kovový, ktorý ale naozaj pekne kryje, ale tieto farby niekedy je s nimi problém, že sú akoby také málo krycie alebo veľmi šmuhujú. Táto je nádherná, to môžem aj ukázať na ruke, takže takto ešte ukážem tú farbu. Je fajn, že takáto pomerne cenovo dostupná, je to niečo ako fakt Makeup Revolution značka, má takéto rúže, ktoré, ako viem, že ich nevyužije asi väčšina smrteľníkov, ale je dobré, že máte na výber a môžete sa dostať aj k takýmto kreatívnym farbám. A vyzerá takto, jeden swatch, jednoduchý úplne. Tak toto bude možno lepšie vidieť. A vidíte, ako to nádherne kryje, alebo kľudne ako podklad to môžete pod niečo použiť. Takže tento rúž určite super. A poďme k tým ďalším, možno pre vás zaujímavejším veciam. A to konkrétne k tejto paletke, ktorú som spomínal. Takže takto vyzerá. Tu vám ukážem možno ešte krabičku, keby bol niekto zvedavý, pro blush and highlight. Z druhej strany tu máte krásne vykreslené tie farby. A v skutočnosti vyzerajú takto. Je tu veľké zrkadlo, ktoré zakriem, aby to neodrážalo a nerušilo. Tu vidíte, na tejto strane máte akoby také highlightery, jasnejšie až do blushu. Tu sú také kontúrovacie akoby blushe. A tu máte akoby kontúrovací puder, tento je jediný matný, tento je už do leskla, ostatné sú viac menej lesklé. Tiež taký kontúrovací, rozjasňovať. Sú naozaj také pekné hybridy, že napríklad máte nejaký kontúrovací puder a potom máte highlighter, rozjasňovač a máte, tu sú také farby akoby jedno cez druhé, že môžete to spojiť, prepájať, kombinovať, že ten naozaj blush ide do highlighteru, highlighter do kontúrovača a zase naopak. A naozaj ponúka vám to, ako hovorí sama táto značka Freedom, čiže tú slobodu. Tieto pudre sú nádherne pigmentové. Naozaj tie technológie dnes idú tak už dopredu, že aj oveľa dostupnejšie značky majú nádhernú pigmentáciu, sú jemňučké, tieto sú dokonale jemné a no posúďte sami, takto na ruke, bez primeru, bez ničoho, len akoby jemným ťahom, jedným ťahom v podstate, akú to nádhernú tú kryciu schopnosť má, takže tých produktov nespotrebujete veľa, nanesiete na štetec a ja to vždy potom ešte rozpracujem o chrbte ruky, alebo potom už sa ďalej takto posúvam po ruke, to je taká moja paletka živá a až potom nanášam na tvár, čiže nikdy nenanášajte nič priamo z paletky, aj keď viete, že to možno nie je nejak super pigmentované alebo podobne a pri tomto naozaj nespotrebujete veľa toho produktu, stačí len jemne otrieť a pekne to ide. Ako som spomínal, na tejto strane máte tie také viac highlightery. Ja som ich možno naniesol v hrubšej vrstve, ako som mázol a potom som to pretrel. Ale samozrejme, dá sa to v jemnej vrstve, to bude vyzerať nádherne, ale kľudne v takejto hrubšej vrstve môžete vytvoriť taký až mokrý efekt. Hlavne možno potom až na oči by som to používal, do vnútorných kútkov očí, na taký ten rozjasňovač. Úplne nádherné sú a tento kontúrovací puder je matný a nad tým je taká zvláštna farba, ktorá v paletke sa tvári nenápadne, ale takto na ruke, neviem, či si to zobrazí, ona je taká gold, chladná, ako gold je väčšinou ako zlatá je teplá, ale toto je tak akoby
jemne dochladná má pre mňa a taká akoby trošku antik, bronzová, ja neviem, nádherná. A taktiež tieto aj rozjasňovače, ten prvý tu je úplne žltý, potom rúžový, potom taký akoby nafialovelý a zase na tej druhej strane táto farba zase sa mi páči, to je veľmi zaujímavá. Tá je taká, paletka sa tvári tiež veľmi nenápadne, ale tak to býva aj v živote, čo je nenápadné, nakoniec je to najzaujímavejšie. A to, čo je vykričané, nie je zaujímavé. Takú sme si dali menšiu vsuvku. A vidíte, že na ruke aspoň, dúfam, že sa to aj na tú kameru tak premietne, je to taká nádherná, taká telová, krémová, jemne dorúžová, piesková, neviem, nádherný odtieň. Úplne, teraz, keď sa na neho pozriem, by som ho využil asi na všetko. Na oči, na tvár, bez problémov. Takže to je táto paletka, ešte vám to ukážem možno takto vedľa seba. Nech to vidíte, môžete porovnať. Naozaj krásne odlesky, veľmi jemňučké, ľahko roztieňovateľné a trvácne farby. Teraz vám ukážem skvost v podobe tejto paletky očných tieňov, majú ich tam veľa na výber. To sú také pomerne prirodzené farby, svetlejšie, tmavšie, do leskla, so šimerom a podobne. Je to aj aplikátor, taký ten klasický, ale nie je úplne ten penový, aspoň taký ten silikón sa to? Nie silikón. Teraz ma nenapadne. To je jedno, ale viete čo myslím, nie ten penový, ale ten druhý. Teraz nebudem radšej hovoriť, keď si na to nemôžem spomenúť. Tie farby vyzerajú takto, ukážem vám ich zbližšia, nech môžete sami posúdiť. Už v tej samotnej paletke podľa mňa vyzerajú geniálne. Máte aj matné, aj dotrblietavá, aj také saténové, svetlé, tmavé. A povedal by som, že sú asi aj teplejšie, aj chladnejšie, ale asi sú skôr namixované. Neviem sa úplne teraz, keď sa tak na ňu pozerám, povedať, že či sú skôr teplé alebo chladné. Ono píšu, že je to Pro 12 Stunning Smokes, takže akoby na to dymové, kouřové líčení očí. To môžem potvrdiť. Takto vyzerajú už na ruke. Samozrejme, znova som ich zoradil presne tak, ako sú v tej paletke. Majú dokonalú textúru, hrozne sú jemňučké, ľahko idú, krásne pigmentované, také až na gelovej báze. Samozrejme, hlavne tie také lesklejšie, tie idú mega geniálne, ale aj tie matné idú krásne. To sa nedá porovnať. Je ťažké, keď máte jedno super vedľa ďalšieho super a potom to ťažko porovnávať. Vyzerá to takto. Možno by som vyzdvihol tento odtieň, sa mi hrozne páči. Táto tmavá, taká fialovo, má zlaté odlesky, trblietky, aj rúžové. To je konkrétne táto farba. Ako človek vždy má hrozne veľa tých tieňov, hovorí si, že žiadne nepotrebuje, že žiadny nový odtieň neexistuje. A aha, hľa, pozrime sa do tejto paletky. Existujú. Potom nádherný je napríklad tento odtieň, taký šampaň, sa mi hrozne páči, šampaň zlatý, jemne rúžový odlesk. Hnedá, ja som bol vždy na hnedé, to je moja dosť obľúbená farba, táto krásna čokoládová, hlboká. Potom k nej by som dosť aj doladil túto akoby takú starorúžovú tlmenú, hnedo, tiež dosť dobrá farba, univerzálna. Táto má napríklad nádherný odlesk kovový, keď to vidíte. A máte tu dokonca aj takú striebornú, takú naozaj kovovo-hliníkovú by som ju nazval. A vedľa nej máte čiernu. V paletke som myslel, že je to skôr taká šedá. Na ruke sa mi dosť zobrazila, ale hlboko čierna. Pričom v paletke vyzerá skôr šedá, takže asi skôr poviem, že je grafitová. Taká dosť tmavá, sivá, ktorá vyzerá čierna, ale nie je to až úplne čierna. Tiež ako zaujímavý to má podtón, aj keď sa to na prvý
dojem možno zdá, že je to taká nejaká farba, že to je len čierna, ale vidíte, ako keď už ju dáte takto, alebo vyzerá v paletke trošku ináč, na ruke vyzerá ináč, takže si myslím, že dosť táto paletka prekvapí, alebo minimálne mňa prekvapila určite, takže mám to takto, ako som ich aj nanášal. Svoju konzistenciou, aj tie odtiene sú, si myslím, že dokonale poskladané, zladené, vybrané. Takto vedľa seba ešte, aby ste to mohli porovnať, vám to ukážem. A mám aj pre vás dobrú správu. Momentálne ešte do konca oktobra s kodom konkrétne Freedom15, to vám napíšem ale aj do dolnej časti, dostanete 15% zľavu na všetky produkty Freedom, na Picnic Pande, to vám tiež dám dole odkaz, takže určite sa pozrite na túto značku, lebo stojí za pozornosť, ako aj Makeup Revolution, čo som robil predtým, bola super. A táto Freedom, ja neviem, či nie je ešte akoby trošku lepšie, aspoň tie produkty zatiaľ, čo som ja vyskúšal, asi poviem, že je ešte trošičku lepšie ako ten Makeup Revolution a ja asi za rovnakú cenu. Samozrejme, tá značka aj Makeup Revolution je pomerne mladá, takže stále sa vyvíja a táto značka, keďže prišla po nej Freedom, tak si myslím, že to už majú vychytané ešte viac tie veci a sú naozaj nádherné tie paletky. Ešte vám ich ukážem takto vedľa seba. Nech sa trošku pokocháte a určite sa pozrite na stránku a verím, že si možno tiež niečo vyberiete. No a teraz to neotvorím na schvál, keď to človek potrebuje čím rýchlejšie. OK, zápasil som, ale vyhral som. Takže nádherné paletky, v dolnej časti budete mať linky, odkazy, taktiež sa pozrite, budú tam odkazy aj na moje ďalšie sociálne siete, ako je Facebook, Instagram, Twitter, Google Plus a podobne. Tiež budem rád, ak sa prihlásite na odber môjho kanála, ak ste to doteraz neurobili. A nechajte mi like pod týmto videom. Ja sa budem tešiť na ďalšie stretnutie s vami. Majte sa. Ahoj!